Ahojte, priatelia. Je nedeľa ráno a ideme sa tu trošku zase schladiť aj s kamošmi k Bobrovi. A je tu taký môj apel na vás, ktorí by ste chceli skúsiť otužovanie. Možno nie úplne teraz je ideálny čas, ale na jeseň, keď sa ochladzuje a hlavne v tom váhu. Ak by sa chcel niekto ku nám pridať, tak všetci milovníci športu a budúci milovníci studenej vody, máte dvere otvorené a ideálne, keby sa aj nejaké dievčatá ozvali, lebo sme tu hlavne chlapci, takže by to tu bolo také pestrejšie, takže máte trošku čas a niekedy koncom leta začať tými studenými sprchami a ozvite sa, čím viac nás je, tak tým lepšie aj viacej srandy a zábavy. Ja idem za chalanmi, lebo už som tu asi posledný na suchu, tak idem na to tiež. Prajem vám peknú vyživnú nedeľu